Tak vítaj. Vítaj u nás. Na Vinohradnej 8. Vinohradná 28. Vinohradná 28. Ulica Lásková 35. Tak sme sa tu znova stretli v našom vinohrade súkromnom. Čisto súkromnom. Ktorý sme prebrali od neznámeho vlastníka. Ktorý o tom vlastne ani nevie. Ani o tom nevie. Nie. Hľadali sme nejaké také pekné miesto, tak sme si tuto vybrali tento strapec. Aby sme išli so sezónou. Áno. Žatva, panna. No. Žatva panna, áno, vlastne. To čo je, zaseješ, to zožneš. Kto zasial hrozno a pestoval, tak má krásne hrozná, a kto nezasial nič, tak sedí doma a frfle. Práve sme sa rozprávali, že určitá skupina ľudí rada frfle a šomre. Áno. Ale nič preto nespraví. No. Tak sme si povedali, no my tiež radi frfleme a šomreme, lebo z toho máme dobrý pocit. Ale keď nás niekto počúva. Pristupujeme aspoň k činu. Ale snažíme sa s tým aspoň niečo robiť. No. Takže ísť do takých nepríjemných situácií, ako môže byť potenciálne aj táto tu, v ktorej sme. Že proste sa vyberete do neznámeho miesta, do priestoru. Áno, tak. Ale máme tu pekný výhľad. Snáď nás niekto vidlámi nevyženie. Môže sa stať, no. Ale bude to stať za to. No tak povedia, že tu vás nechceme, tak poďme inde. No. Hej, presne. Však. Je to tak. Dverami ich vyhodíš a oknom sa vráti. Áno, je to taký lepší pocit, no, potom keď si to takto natočíš a si to potom pozrieš. A keď sa to nepodarí, tak to vyskúšaš znovu. Toto ešte som rozmýšľal s týmto mikrofónom, že ho nejak tak položím, aby som ho nemusel držať. Ale že či nás bude počuť, vieš, keď to takto položím. To neviem. Otázka, no. Ale tak to asi zasilím. Takto možno, nie? Aby som mohol gestikulovať rukami. Aby si nebol uväznený v tom. No, nedávam ja tých frfláčov v poslednej dobe. No. Nemôžeš stále ísť rovnako a čakať zmenu. Áno. Ale páči sa mi, ako si ľudia prispôsobia realitu svojmu naratívu. Áno. Čo? Áno. Tak je to ľahšie, keď môžeš vytvoriť taký príbeh. Čekám ťa? Prepáč. Keď si vytvoríš taký príbeh, v ktorom ty si hrdina, v ktorom ty si v hlavnej roli. Dajme tomu, že pokiaľ si to nechávaš pre seba a si to hovoríš sama sebe a neovplyvňuješ tým okolie, tak je to, dajme tomu, OK. No. Aj keď ti to škodí vlastne sám sebe. Vždy ovplyvňuješ okolie. Ale problém je, keď do toho začneš vrňať a vťahovať celé svoje okolie a manipulovať svoje okolie. A až tak, že tí ľudia tomu uveria, tomu tvojmu naratívu a tvojmu príbehu. A ani nevedia jeden o druhom, že ty ich vlastne manipuluješ proti sebe. To aj. Ale keď to zistíš, že sa to deje, tak odpojíš kontinenty a nemusíš ani žiadne mosty páliť, pretože tam žiadne neboli. Ale aspoň tie kontinenty oddelíš a vzdialíš sa od tej energie. Áno, veľa ľudí teraz oddeľuje kontinenty, naozaj. Proste sme medzi dvomi zatmeniami ešte stále a to proste prichádza takto, ako to prichádza, takže ľudia to cítia, že už takto nemôžu ísť ďalej. To prvé zatmenie bolo 7. septembra, medzi 13. No. Druhé bude 24. 21. 24 bude Mars, vojde do nového znamenia a bude v kvadratúre, tuším, s Plutom. Takže to bude silná. Čiže prvé bolo zatmenie mesiaca a teraz bude zatmenie slnka. A to obdobie medzi nimi je vždy také kľúčové, také transformačné. No. Ale toto sa deje každý rok, to sú sezónny zatmení, takže to nie je nejaké až také výnimočné, ale dajme tomu, že je to výnimočné na toto obdobie teraz. Lebo myslím, že prvé zatmenia boli na jar niekedy. Teraz na jeseň budú tieto, čo sa dejú.
budúci rok znova, čiže je to cyklus. To hej. Nevyhnutný, napísaný. A hlavne všetko sa mení a vždy to máš v inej téme, takže pre niekoho sa až tak veľa nemení a možno majú ľudia len zhoršené zdravie, ale pre niekoho sú to zásadné zmeny a o pár rokov si tí ľudia spomenú, že pamätáš si vtedy a vtedy. Áno. Takže veľa ľudí robí tento kvantový skok, si myslím, práve v tomto čase. No a dnes sme objavili kartu. Keď sme upratovali, sme pod postelou našli túto kartu a sme si povedali, no, tak toto bude asi nejaká symbolika, nejaká synchronicita, takže zoberieme túto kartu, stratenú pod postelou a budeme o nej rozprávať, lebo asi nám to chce niečo povedať. Áno. Duch řeky, lidi, vstříc, dobrodružství. To tam potom dáme na obrazovku, aby ste vedeli, o ktorej hovoríme. Áno. 10 shodou okolností. 10, no to je pre ľudí, ktorí sú energia 10 alebo redukovaná jednotka, alfa jednotka, alfa energia mužská, prvý líder. Takže asi o tom sme mali dneska hovoriť, o jednotkových. Áno, tak môžeš. A budeme to teraz tak miešať slovenčinu s češtinou. Nie, sme to chceli prečítať, ja nie? Ja sme to chceli prečítať, dobre. Niečo prečítame a budeme to, môžeme to okomentovať. Alebo chcela si niečo aj bez toho? Potom. Budeš čítať ty alebo ja? Môžem ja prečítať. No, prečítaj nejaký prvý odstavec a potom sa môžeme vymeniť. No, však to je krátke. Duch rieky ťa vyzýva, aby si sa odovzdal prúdu a prestal plávať proti nemu alebo mu vzdorovať. Prestaň plávať proti prúdu. Čiže duch rieky, áno, hovoríme o nejakej rieke, hovoríme o nejakom plynutí a nie ísť proti prúdu, áno? Dobre, to je dobre celkom. Nechaj sa vodou niesť preč od vírov a perejí. A čoho? Od vírov a perejí. Perejí? Perejí, no to sú také... Perejí? Perejí. To je čo? Čo je pereja? Neviem presne, ale... Preložíme. Čepe to nám preloží. Perejí, to sú také asi, no... Dobre. Nasleduj volanie nového dobrodružstva. Prestaň na chvíľu riešiť svoje súčasné problémy. Trápi ťa vlastne úplne niečo iné. Je to tvoja snaha potýkať sa s problémami, z ktorých sa stala závislosť a berie ti všetok čas. Skús vytvárať dobro a to zlé sa samo vyrieši. Už sa nemôžeš viac snažiť, pretože kontrola už na tvoju situáciu nefunguje. Kontrola nefunguje a máš sa oddať tomu prúdu. Toto je vlastne to, čo nám to chce povedať. To hej. To je celkom dobré, že? Tá posledná veta. Počkaj, podrž toto na chvíľu. Podržím. Toto takto, jak to je. Môžeš istý. Toto som ešte tých posledných skús vytvárať dobro. To áno. Áno. Už sa nemôžeš viac snažiť v úvodzovkách, pretože kontrola už nad tvojou situáciou nefunguje. Čiže snažíš sa skrz kontrolu, ale chceš to kontrolovať. Čiže nechať to ísť, nechať to prúdiť, pustiť to a ísť s tým prúdom. Vnímaj to, po odstup od toho a dôveruj prúdu. Nestratíš tým ani svoju tvár, ani česť, ani integritu. Super. Veci sú teraz proste také. Teraz. Táto karta vo výklade znamená, že prišiel okamžik pre ďalší krok. No to je typické, teraz sú zatmenia, takže prišiel okamžik pre ďalší krok. Tvoj život je ako rieka, ktorá sa nezadržateľne blíži k moru, nezadržateľne, podotýkam, do ktorého sa následne vlieva. More je tvojim božským smerom. OK? Buď odvážny alebo odvážna a uvoľni sa. Odovzdaj sa vode a jejímu silnému proudu. Všetko, na čom teraz lipneš, pocity, myšlienky, presvedčenia o tom, ako teraz veci sú, alebo ako by mali byť, to všetko ľahko presmeruje duch tejto rieky, tohto plynutia. Len buď, jednoducho sa uvoľní a užívaj si túto plavbu, ako my teraz tu si užívame v neznámom prostredí. Všetko bude v poriadku. Len buď. Všetko bude v poriadku. A nasávaj slnko, kým ešte je tu slnečník veľký, letný. Presne tak.